Pamätnú tabuľu pripomínajúcu Michala Vičana odhalili 11. júna na štadióne FC Slovan. Manželka Eva Vičanová, riaditeľ sekcie verejnej správy Štefan Murárik a primátor Hlohovce Jan Dlhopolček. Tabuľa má pripomínať úspešného Hlohovčana, futbalistu, československého reprezentanta a najúspešnejšieho futbalového trénera Slovenska. Na slávnosti sa zišla rodina Michala Vičana, okrem manželky to boli dcéry a najbližšia rodina. Je mi cťou vás všetkých poznať a ešte raz vám úprimne a z hlbokého srdca ďakujem. Je to všetko spomienka 23-24 rokov späť. Ťažko sa človeku hovorí, aj keď je to veľmi dlhý čas už, ale naozaj sa ťažko hovorí. Ten ľudský rozmer, fraštatské srdce, to skutočne on mal. Ale mal aj slovenské srdce, veľké slovenské srdce a vždy, keď aj niekde išli, či už na zápas reprezentovať, vždy im hovoril, chlapci, vy reprezentujete túto krajinu, túto zem. A potom tá skromnosť Miškova, okrem skromnosti tá spravodlivosť, pracovitosť, húževnatosť, to sú všetko vlastnosti, ktoré on sám mal a aj ich ako si presadzoval. Michal Vičan sa narodil v roku 1925 v Hlohovci na bývalej, dnes už neexistujúcej Holubyho ulici číslo 8. Mal 7 súrodencov. Futbal hrával s ostatnými chlapcami na lúke pri Váhu. Keď vyrástol, stal sa fanúšikom futbalu a výborným futbalovým hráčom. V roku 1945 sa Michalovi naskytla príležitosť obliec si dres bratislavského Slovana a tu sa začína jeho úspešná hrácka kariéra. Získal 4 tituly majstra republiky a 5. ako tréner. Úspešnú hrácku kariéru vystriedala ešte úspešnejšia trénerská kariéra. Tak pre nás v prvom rade to bol absolútny tréner. Poznali sme ho, my starší sme ho poznali ako vynikajúceho futbalistu, perfektného stopera, reprezentanta Československa ešte v tých dobách, keď možná už dneska asi 2/3 Slovenska ho už ani neregistrujú ako futbalistu, ale ja ešte som ho v podstate ako v tom čase zažil, ale v prvom rade som ho zažil ako fantastického trénera, odborníka, ale hlavne fantastického človeka. Vičan ako tréner priviedol Slovan k víťazstvu v pohári víťazov pohárov potom, ako zvíťazili vo finále nad FC Barcelona. Ja som bol ten, ktorý sa posledný vlastne dotkol lopty. V 92. minúte bola strela na bránu a lopta ostala v mojich rukách, ktorú som rýchlo skoval. Keď som počul, že rozhodca zapískal, tak som ju skoval pod svoj dres. A do dnešného dňa je tá lopta, aj ten dres ako v mojej vitríne. A chvíľu som čakal, že čo sa udeje. Samozrejme, že na štadióne v Bazileji sa vrhlo donútra niekoľko tisíc ľudí, ktorí nás akože chceli v podstate vyniesť, ktorí chceli naše dresy. A tak som nakoniec uchránil aj ten dres. Ale keď som vlastne vstal a prvá moja myšlienka bola ísť a hodiť sa teda trénerovi do náručia, ktorý vlastne na nás čakal na strede ihriska a bol nesmierne dojatý, bol uplakaný, ale myslím si, že sme plakali všetci od radosti. Ako tréner pôsobil Michal Vičan aj v Elektrosvite Nové Zámky, v Interi Bratislava, VSŽ Košice, Třinci. V rokoch 1974 a 75 získal s poľskými futbalistami titul majstrov a poľský pohár. Jednota Trenčín sa pod jeho vedením v roku 1967 dostala do finále stredoeurópskeho pohára a grécki futbalisti sa stali v roku 1980 jesennými majstrami. Prečo a kedy skončil pán Vičan s kariérou? Ja si myslím, že u neho práve tá zákerná choroba si myslím zastavila práve ten jeho najvyšší možný taký ten prejav trénerstva, ktorý mal. Bolo nám nesmierne ľúto, keď sme sa dozvedeli, že jeho zdravotný stav je taký, že už nás nikdy nebude môcť trénovať. Mal rakovinu hrubého čreva. No a ešte doktor Willo Fischer ho operoval, takže všetko do toho dal, aby ho zachránil. Bohužiaľ sa nepodarilo. No a tak ešte vtedy v Bratislave sme sa snažili vybaviť tak, aby mohol prejsť do toho Interu, aby to nemal ďaleko, to už bolo ten pol roka vlastne pred smrťou.
Vtedy Inter sa veľmi pekne ako postavil aj k tejto situácii a som im bola tiež veľmi vďačná, lebo to boli neľahké časy. Ja som zostala doma, aby som ho mohla opatrovať, lebo nechcela som, aby bolo v nemocnici, takže on aj doma potom zomrel. Akt odovzdania pamätnej medaily od predsedu Trnavského samosprávneho kraja Tibora Mikuša Michalovi Vičanovi in memoriam sa uskutočnil počas spomienkovej slávnosti v refektári Vlastivedného múzea. Pamätnú medailu prevzala manželka Eva Vičanová z rúk Štefana Murárika, riaditeľa sekcie verejnej správy Trnavského samosprávneho kraja. Ja si veľmi vážim, skutočne veľmi vážim to, čo urobili Hlohovčania pre Miška. Ďakujem vám pekne. Slávnosť zorganizoval Trnavský samosprávny kraj, Mestský úrad v Hlohovci, Vlastivedné múzeum v Hlohovci, Múzeum telesnej kultúry v Slovenskej republike a občianske združenie Ex Libris ad personam Hlohovec. A jedna taká úsmevná príhoda z Grécka, čo potvrdí aj to, že on bol ozaj tvrdý Fraštačan, mal tam tlmočníka a vždy, keď chcel zdôrazniť na tréningu, buď proste pred zápasom nejaký ten tréningový plán alebo čo, vždy povedal hráčom: chlapci, teraz dávajte pozor. A toto sa už aj Gréci naučili, takže to bolo také ako úsmevné, strašne milé to bolo. Potom si ho už aj doťahovali, ale fakt vedeli, že keď toto povedal, tak je vážna situácia a musia ozaj dávať pozor, čo im hovorí, akú taktiku pripravil na zápas.